Kde bolo, tam bolo, v ríši zvierat žil jeden starý vyplznutý potkan. Celý život, kade chodil, robil zle. Paradoxne, čím viac ostatným zvieratkám robil zle, tým sa on cítil lepšie. A pri každej zlobe, ktorú vykonal, sa rehotal, až sa mu fúzy triasli a zuby o zem narážali. Nečudo, že medzi zvieratami nebol vôbec tento starý potkan obľúbený. Skôr naopak, nikto ho nemal rád. Jedinými jeho spojencami boli ostatné potkany a krysy. Rozumeli si a spoločne kuli plány proti ostatným zvieratkám ríše. Jeho celoživotnou traumou bolo, že nikdy v živote sa nestal kráľom zvierat. Zožieralo ho to a neustále vymýšľal všelijaké lstivé a zákerné plány, ako na ten kráľovský trón zvierat zasadnúť. Ale či skúšal to, či ono, nič nevychádzalo. S pribúdajúcim vekom mu rozumu ubúdalo, ale jeho sen mať na hlave kráľovskú korunu bol stále intenzívnejší. Časom sa na jeho stranu pridávali hady, ropuchy, ploštice, supy a hyeny. Vymýšľali spolu intrigy, aké táto zem nikdy nevidela, ale všetko bolo márne. Až raz v jeho šedivej hlave skrsol diabolský plán. Zašiel do hustého tmavého lesa, kde žil podobne ako on starý osamotený vlk. Vlk rovnako ako potkan vyplznutý, životom sklamaný a nesmierne frustrovaný. Niekoľko dlhých dní a noci potkan s vlkom za výraznej asistencie ploštíc, hadov, supov a hyen rozoberali ten diabolský plán, ako dať dole kráľa zvierat. Celé tie dni a noci vo vlčej nore hady syčali a hyeny vrčali vlkovi do uší dookola jedno a to isté. Medveď je zlý, medveď je zákerný. Iba medveď a nikto iný môže za tvoj skazený život. Kým tu bude medveď, nebude dobre. Medveď, to je tvoje, aj naše zlo. Musíš ho dať dole. Musíš ho dať dole. Musíš ho dať dole. A tak sa aj stalo. Teda takmer sa to stalo. Ale náhle zazvonil zvonec a našej nechutnej rozprávke je koniec. A veríte, že naozaj je koniec? Dúfajme, že to nebol iba začiatok konca. Dobrú noc.